najväčšia lož modernej doby. Je, že muži si myslia, že úspech je mať drahé auta, milión žien, extrémne veľa peňazí a ženy si myslia, že životný štýl, ktorý sa prezentuje na sociálnych sieťach, muži, ktorí sú 0,001%, že to je to, čo oni si zaslúžia. A potom tu vzniká taká generácia, ako momentálne vzniká, a to je peniazmi orientovaná, zameriavame sa na úplne nezmyselné hlúposti vo svete a nie je to ako kedysi. Reálne bohatstvo je mať zdravú rodinu, mať dobrý vzťah s Bohom a prinášať do tohto sveta niečo pozitívne. Pomáhať ľuďom. Nie kto čo má, kto sa jak má. Lebo konec koncov, keď budete v kuse naháňať niečo, čo nemá konca, tak aj tak skončíte. Skončíte veľmi zle. A ja to viem veľmi dobre povedať, pretože ja som sa naháňal za peniazmi. A môžem vám úprimne povedať, že najviac peňazí človek má, keď sa za nimi nenaháňa. Keď robí to, čo je správne, keď maká na sebe, tak vtedy tie peniaze prídu. Ale človek, ktorý sedí celý deň a vraví si, jak zarobím peniaze, jak tu na zarobím, jak tu na... sa len naháňa za peniazmi. Ja som poznal jedného riaditeľa jednej nemenovanej firmy, ktorý zarábal obrovské peniaze, obrovské. Fakt. Bavíme sa o miliónach mesačne. 5 týždňov dovolenky a zarábate milióny mesačne. Je pravá sloboda. Mať celý vybukovaný kalendár od kedy vstanem do kedy idem spať, čo budem robiť. Čas, ktorý má stráviť s rodinou, si musíš dať do kalendára, lebo nevieš to inak dať. Je to to, čo reálne vy všetci chcete? Toľko peňazí, že neviete, čo máte robiť? To není správna cesta. Samozrejme, peniaze sú dôležité, nevravím. Ja tiež tu mám tričko, ktoré proste je drahšie. Áno, a kúpil som si ho z výplaty, ktorú som si odmakal. Jo. A nevravím, lebo by som bol pokrytec. A ja mám rád peniaze. Ale hlavná vec je nerobiť z toho svoj život. Nechváliť sa tým, čo máme na sebe. Nepozerať sa na ľudia. On má tričko z HMK. On má Kromhardt tričko, on je lepší. On musí byť väčší frajer. Čo je to reálne s dnešnou dobou? Pretože riešia sa najviac povrchné veci a ľudia, ktorí reálne sa majú v živote dobre, ktorých ľudia reálne majú radi, tak sú väčšinou úplne skromní ľudia, ktorí z hodou okolností majú toho fakt veľa. A tam je ten paradox. Tí nenažránci možno môžu mať toho veľa, ale nikdy nebudú mať dosť. A tí skromní niekedy majú oveľa viac. A to nie je len o peniazoch, pretože ja som stretol ľudí, čo majú tak veľa peňazí a absolútne to neriešia. A stretol som ľudí, čo nemajú žiadne peniaze a súdia každého. Pritom by sa mali sústrediť na to, jak peniaze zarobiť. Ono to není jednoduché v dnešnej dobe, keď všetko sa točí kolo peňazí. A keď si muž a chce zaujať ženu, tak logicky všetko, čím mu vieš zaujať, nejaké kvety, dar, auto, bývanie, stoja peniaze, to je úplne v poriadku, áno. Zarábať peniaze je veľmi dôležité. Ale netreba zabudnúť na to, že aký si človek, aký máš charakter, aké máš morálne hodnoty, to ďaleko presadzuje. A ten, čo je nad nami, Pán Boh, Ježiš Kristus, sa pozerá na to, čo si zobereš po smrti. A nezobere si nič. A aj keď tvoje vlastné činy ťa nedokážu dostať do neba, dokáže sa dostať do neba len to, že budeš naozaj veriť, že Ježiš Kristus za teba zomrel a o 3 dní vstal z mŕtvych. A zomrel za všetky tvoje hriechy, takže len tak sa dostaneš do neba. Tak aj tak by si tomuto svetu mal nejako prispievať a nebyť zlým človekom. Pretože Boh to vidí a Boh není hlúpy. Taktiež ženy, sústredte sa na to, aký má muž charakter a skúste tomu človeku pomôcť sa dostať tam, kde má byť. Keď je to debil, tak je to debil, ja beriem. Ide to obidvoma stranami. Ale keď fakt je to dobrý človek a len za to, že niečo nemá,
čo sa dá získať, s ním nechcete byť, pretože tam je tráva zelenejšia, tak sa dvakrát zamyslite. Dajme si všetci ruku na srdce, odhoďme to ego a zamyslíme sa nad tým, čo reálne, ako chcem, aby reálne môj život zanechal stopu. Nie ako by vyzeral, ale keď sa bude o mne rozprávať, tak bude sa o mne rozprávať ako o bohačovi, alebo sa bude rozprávať o mne ako človeku, ktorý bol prínosom pre tento svet. A byť bohatým nie je zlé, ešte raz. Boli ma trošku hlava, tak toto video ukončíme. Ďakujem, že ste si to pozreli a vidíme sa v nebi.